Portál 1212. Čo nám prináša? Tento portál nám prináša silnú transformačnú bránu, ktorá spája energiu ukončenia, duchovného prebudenia a posunu do vyššej vibrácie. Číslo 12 predstavuje dokonalý cyklus, harmóniu, spojenie tela, mysle, dušu a zároveň otváranie nových možností. Aké sú hlavné portály 1212? Dokončenie cyklov. Energia uzatvára to, čo už nemá ďalej pokračovať. Je ideálny čas, aby si pustil staré vzorce, ľudí či situácie, ktoré ťa brzdia. Zosilnenie svojej intuície. Energetická brána otvára tretie oko, zlepšuje vnemy, sny a schopnosť čítať znamenia, synchronicity a posolstvá. Prechod do vyššej vibrácie. Tento portál pôsobí ako reset duše, pomáha pozdvihnúť vedomie, zvýšiť intuíciu, jasnocítenie a schopnosť vnímať znamenia. Uvoľnenie starej energie. Portál 1212 nás tlačí, aby sme nechali za sebou staré presvedčenia, strachy, vzorce, ktoré nás brzdia. Je to vlastne očista pred koncom roka. Manifestácia a zosúladenie s osudom. Portál 1212 je kombináciou dvoch mocných jedničiek a dvojok. Podpora manifestácie, zhmotnenie zámerov a priťahovanie toho, čo je v súlade s tvojou dušou. Príprava na nový cyklus. Energia portálu nás posúva k tomu, aby sme si uvedomili, kam smerujeme a naladili sa na rok 2026 duchovne aj energeticky. Aktivácia duševnej sily a poslania. Otvorenie portálu podporuje prepojenie so svojím vyšším ja a s tvojím životným poslaním. Mnohým prichádzajú aha efekty alebo impulzy na zmenu. Aktivácia duševného poslania. Číslo 12 sa spája s osudovou cestou. Môžeš cítiť nutkanie začať novú cestu, zmeniť prácu alebo pohnúť sa k svojim darom, ako je intuícia, spiritualita alebo kreativita. Očistenie energie a svetelné liečenie. Je to obdobie, kedy sa zrýchľuje energia a môžeš cítiť tlak, ospalosť, citlivosť, ale aj náhle uvoľnenie či úľavu. Prebieha intenzívna očista a harmonizácia. Posilnenie svetelného tela. Hovorí sa, že 1212 otvára svetelné kódy, ktoré zvyšujú vibráciu tela a ducha. Preto v týchto dňoch môžeš cítiť únavu, aktiváciu srdcovej čakry alebo návaly emócií. Aké je ezoterické posolstvo portálu 1212? Kto dovolí starým dverám sa zavrieť, tomu sa otvoria nové brány. Portál 1212 ti pripomína, že osud je tvorený kombináciou tvojich rozhodnutí, vnútornej sily a ochoty urobiť krok dopredu. Je to energia pripravenosti. Ak si urobila kus práce, teraz prichádza odmena. Ako môže byť portál 1212 užitočný pre teba? Manifestácia želaní. Je to výborný čas na stanovenie zámerov, vizualizáciu budúcnosti, tvorenie videní na rok 2026. Očistenie vzťahov. Portál ukazuje na karmické väzby, nevyrovnané energie, potrebu odpustenia a pomáha uzatvárať cykly. Posilnenie ochrany. Energia 1212 otvára aj silný ochranný štít, ktorý pomáha odraziť negatívne vibrácie a posilniť vlastnú stabilitu. Vnútorný pokoj a liečenie. Intenzívna energia pracuje s čakrou srdca. Lieči staré emocionálne zranenia, posilňuje sebaistotu,
prehlbuje súcit k sebe a aj k druhým. Nové duchovné vhľady. Tento portál podporuje jasnozrivé vhľady, symbolické sny, prepojenie s duchovnými sprievodcami. Ako tento portál môžeš využiť prakticky? Medituj aspoň 12 minút, ideálne so zámerom. Napíš si na papier 12 želaní alebo zámerov. Zapál bielu alebo zlatú sviečku. Papier so zámerom, ktoré chceš ukončiť alebo nechať v starom roku, spáľ. Sleduj znamenia alebo synchronicity čísel 1, 1, 1, 2, 2, 2, 12, 12.